Prečo ste sa rozhodli spolupracovať práve s MGM Realitným centrom? Pred 2 rokmi som cítila, že potrebujem zmenu vo svojom živote, tak padlo rozhodnutie predať moju nehnuteľnosť. Najprv som to skúšala po svojej línii, vlastne ako asi každý. Úspech to neprinieslo, tak som sa otvorila realitným kanceláriám. Postupne chodili realiťáci, jeden za druhým, ale pri každom som mala pocit, že to není to, čo by som chcela. Necítila som žiadnu dôveru, necítila som sa príjemne, cítila som sa, že oni sú tí, ktorí ma do niečoho tlačia, v podstate, ktorí ma chcú do niečoho nútiť. Urob to takto, urob to takto. Potom sa teda ozval pán Kozák a ja teda úprimne povedané som čakala, že to bude ďalší len z toho zoznamu. Ale teda na moje milé prekvapenie sme si hneď na prvom stretnutí sadli. Jednak sme si sadli v krásnom altánku a potom sme si teda sadli aj v tom teda, že sme sa naozaj, naše názory sa stretli. Cítila som teda sa veľmi dobre a do pár dní som dokonca sama zdvihla telefón a zavolala mu, že poďme do toho spolu. Čo bolo vašim hlavným zámerom pri predaji nehnuteľnosti? Ako som už spomínala, tak som vo svojom živote potrebovala zmenu a na to som potrebovala predať všetky svoje nehnuteľnosti. Tá prvá nehnuteľnosť sa síce predávala dlhšie, ale tie ďalšie dve sa celý predaj sprocesoval veľmi rýchlo a hlavne bezpečne. Ako by ste zhodnotili priebeh celého obchodu? Celý priebeh predaja vnímam ako bezproblémový. Pán Kozák sa sám aktívne ozýval, podával mi vždy presné informácie. Medzi nami vznikol dôverný vzťah, takže som mu nechala kľúče, takže sám chodil aj na obhliadky, nebola potrebná moja účasť. No a následne, keď došlo k predaju, tak jediné, čo som musela, bolo podpísať kúpnu zmluvu a realitná kancelária potom za mňa vybavila všetko, čo bolo treba, či už to bol prepis na katastri alebo prepisy energií. Za veľké plus považujem, že novej majiteľke bytu dokázali sprostredkovať rekonštrukciu bytu. Odporúčali by ste spoluprácu s MGM a konkrétne Lukášom Kozákom? Áno, odporúčala by som spoluprácu, na ich služby sa dá spoľahnúť. Ďakujem za rozhovor. A pokiaľ si aj vy chcete prísť pre pozitívnu skúsenosť, kontaktujte nás.